Ak máš takéto mikrofóny DJI, možno poznáš nahrávanie do dvoch channelov, do pravého a ľavého, v podstate do pravého a ľavého ucha. Taký channel si potom musíš rozdeliť a dať ho do monostopy a ti ukážem, ako to jednoducho urobiť. Na timeline už mám nahraté video. Ako môžeš vidieť v Inspektor, vo file, tuto máme audio configuration. Mám nahratú iba pravú stopu, lebo som použil jeden mikrofón. Ak by niekto druhý mal druhý mikrofón, tak je práve v tej ľavej stope. A jednoduchý trik, ako to vyťahnuť a dať na mono, klikneme tuto na druhý channel stereo, custom, a toto si prepneme na mono. A z ktorého channelu chceme ťahať zvuk, je to tá dvojka, ako vidíme, right je dvojka, takže dáme channel 2, OK, a už to máme v jednej stope. Následne si premeníme túto stopu podľa 2.0, vieme, že to je v stereo, my to potrebujeme dať do 1.0, takže klikneme pravým tlačítkom, dáme Change Track Type to Mono. A už to máme nastavené tak, ako to má byť. Ak sa ti video páčilo, daj mi like a pre viac podobného obsahu aj odber.